Kúpili ste si priadzu, tak si teraz vezmite háčik, ktorý píšu na etikete. Na katani je to napríklad 2,5 až 3,5 podľa toho, ako uťahujete. Keď ešte neviete, ako uťahujete, tak si zoberte normálne 2,5 trojku. Ak už viete, ako uťahujete veľmi, tak si zoberte väčší háčik. Ak uťahujete veľmi, tak si zoberte väčší háčik. A ak uťahujete málo, zoberte si menší. Nebudem háčkovať teraz kataniu, pretože tá je tenká. Vezmem si merino od Volnapu a budem háčkovať teda 4 háčikom. Najprv si však povieme, ako sa drží priadza. Existuje viacero možností. Môžete priadzu napríklad len držať v hrsti a vlastne keď háčkujete, tak si posúvate priadzu. Z toho však boli dláň, napríklad mňa. Američania zvyčajne alebo Angličania zvyčajne držia priadzu tak, že si omotajú jedenkrát okolo malíčka a vedú priadzu ponad ukazovák a háčkujú a ťahajú si priadzu. Mne tento spôsob nevyhovuje, pretože ma bolí z toho malíček. Ja omotávam priadzu okolo ukazováka 2 alebo 3 krát a háčkujem. Musíte si vybrať spôsob, ktorý vám najviac vyhovuje. Teraz si povieme, ako vôbec s takou háčkovacou prácou začať. Urobíme si prvé očko. Tiež je viacero spôsobov, ako sa dá toto prvé očko urobiť. Ja si väčšinou urobím tak, že si urobím slúčku. Takto. Vediem potom popod tú slúčku, strčím háčik, naberiem si priadzu, pretiahnem ju cez očko. Naberiem si priadzu, pretiahnem ju cez očko a zatiahnem. Prvé očko si vlastne pritiahneme na tele háčika, lebo vlastne telo háčika nám určuje výšku stĺpika alebo výšku toho očka. Nikdy to neuťahujeme tuto na hrdle, ani nie priamo na háčiku. Musí to byť na tele háčika. Musí to byť dostatočne voľné, nesmie to byť príliš utiahnuté, pretože potom by sa nám zle háčkovalo a nesmie to byť ani príliš voľné, lebo by nám to padlo z háčika. A vlastne keby to bolo aj príliš voľné, tak tá voľnosť by bola za každým trošku iná a tým pádom by práca nevyzerala pekne. To je prvé očko. Zopakujem. Otočíme si priadzu, tak aby ten kratší koniec bol ponad dlhší koniec. Vedieme háčik zo spodu do očka, naberieme si priadzu, pretiahneme ju cez očko a utiahneme na tele háčika. Tak. Hotovo. Naše prvé očko je za nami.